Ahojte, vítam vás pri mojom druhom unboxingovom videu do súťaže NYX Face Awards. Máme tu ďalšie dve úžasné krabice. Veľmi sa teším, až ich rozbalíme a teším sa, čo ma v nich čaká. Ďakujem ešte raz aj vám, pretože vďaka vám som sa dostala ďalej do ďalšieho kola a myslím, že môžeme ísť aj na to. Po tomto výkone sa musím napiť. Nekoktala som tam nič, nebola som tam jak debil. Takže začneme touto menšou krabičkou. Máme tu opäť od L'Oréalu dve farby. Je to Colorista a sú to takéto dva pastelové modré odtiene. Táto farba vydrží 2 týždne a chytá na blond alebo takých ombre vlasoch svetlých farieb. Ďalej tu máme opäť od firmy L'Oréal Colorista a sú to dva spreje, ktoré sú zmývateľné, čiže vydržia jedno umytie. A máme ho v takéto pastelovej modrej a v tyrkysovej modrej. Máme tu od firmy Redken 3 produkty. Ako prvý je šampón na vytvorenie vln vo vlasoch, ako keby plážové vlny. Ďalej k tomu máme kondicionér na podporu týchto vln. A tretie je sprej. V podstate nastriekate sa do vlhkých vlasov a difúzerom vytvarujete vlny. A posledná vec tejto krabičky je krabička od značky Kiehl's. Už som sa naučila aj názov. Ďakujem za tento list, ktorý si prečítam hneď po skončení videa. A máme tu popísané produkty, ktoré sa nachádzajú v tejto krabičke. Krásne vonia, je úplne úžasne zabalená. Ako prvé tu máme koncentrované sérum na unavenú pleť. Years later. Potom tu máme takýto hydratačný šampón. Ďalej tu máme takýto maličký hydratačný prípravok na celé telo. Hydratačný krém s avokádovým olejom na okolie očí. A posledná najväčšia nádobka je maska na unavenú pleť a tu rovno dneska využijem. Sice zatiaľ táto značka na Slovensku nie je, ale čo chvíľku by mali prísť, takže sa z nich budete môcť tešiť rovnako ako ja. Top 10. Ďakujem. Tento diplom čo skoro pribudne v mojom salóne a pripojí sa k diplomu Top 20. Máme tu takéto 3 taštičky. Tu máme takúto paletku NYX Ultimate. Mám ju, priznám sa, ale vždycky sa zíde do zbierky, keďže ju dosť často používam. Sada hubiek. Ako som už hovorila, hubiek nie je nikdy dosť a keďže si budem malovať v najbližšom videu dosť veľkú časť tela, tak ich určite použijem. Ďalej tu máme finishing powder od NYXu a je to odtieň banana. Tento púder mám v Idem sa vykoktať a zakokcem sa, hej? Dobre. Mám ho v transparentnej farbe a ako som už spomínala, veľmi dobre sa s ním robí a veľmi dobre fixuje. Single tieň na oči v takejto tmavo-šedej farbe. Máme tu umelé myhalnice. Dvojumelé myhalnice. Potom takáto sada 2 špirál. Je tam biela špirála a čierna špirála. Biela špirála obsahuje také ako keby vatové čiastočky, ktoré opticky zväčšia myhalnice a čiernou to potom pretriete a docielite veľké, dlhé čierne myhalnice. Ďalší s rúžou NYX Macaron Lippy je v bielej farbe a okrem toho, že sa dá použiť na pery, ho môžeme použiť ako podklad pri líčení na telo, alebo teda keď chceme väčšiu plochu zatrieť na bielo. A túto linku mám, je to NYX Epic Ink Liner, je to fixková linka a má veľmi peknú pigmentáciu, tenučký šteček a pre tých, ktorí si netrúfajú robiť linkou, ktorá má ten klasický šteček,
tak s týmto máte pevnejšiu ruku. Ďalej tu máme do zbierky dve ceruzky NYX Jumbo Pencil v takej peknej zlatej farbe a čiernej a tá čierna má v sebe aj trbujetky. Ďalej ďalšia vec do zbierky je to NYX Full Throttle tieň v ceruzke. Potom ďalšia vec je to báza na oči. Táto je konkrétne v čiernej farbe, ja ju mám v bielej a v podstate tá biela zvýrazňuje jednotlivé očné tiene, zvýrazňuje ich farbu a táto čierna bude určite úžasná na dymové líčenie. Tu máme dve vodeodolné ceruzky na oči v takejto peknej modrej farbe a čiernu. Potom sú tu ceruzky na pery. A opäť sú to krásne farby, je to taká baklažánová a taká nude telová. To je úplne úžasná vec, sú to glitre na telo, na tvár. Vlastne nanášajú sa z bázou Glitter Primer od NYXu. Tieto konkrétne je odtieň Krystál a najviac sa mi páči zo všetkých pigmenty. Konkrétne dva a v takej fialovej a fialovo cyklamenovej farbe. Uvidíme, ako budú vyzerať pri líčení. Ďalej tu máme môj obľúbený rúž, teda radu rúžov, NYX Soft Matte Lip Cream. Tento je v odtieni Transylvania, je to taký úplne že tmavo fialovo, bordovo až do čierna. A z tohoto sa teším, čo teraz vyťahnem. NYX Liquid Suede, tekuté rúže, v tejto farbe ho mám. Je to Little Denim Dress. Je úplne výrazná, dá sa s ňou malovať aj linka. Sice asi pre niekoho není na bežné nosenie, ale ja som schopná si ho dať. A tento druhý, s ktorým som sa v obchode ešte nemala šancu stretnúť, je v odtieni Jet Set a vyzerá fakt zaujímavo. Ako posledné tu máme štece. Ideme pozrieť, aké štece. Takže takéto 4 štece, z toho 2 vyzerajú byť na oči, tieňovacie, jeden na linku a toto je taký kontúrovací púdrový. A je tu posledná, tretia, najťažšia taštička, tak ideme prestrihnúť a otvoriť. Novinky od NYXu a sú to kvapkové make-upy a môžu sa medzi sebou miešať, závisí podľa toho, koľko dáte kvapiek, aká bude intenzita make-upu a ešte ho doma nemám a strašne sa z neho teším. Tu máme dve tekuté korekčné bázy pod make-up, táto zelená je na korekciu začervenania a táto rúžová je na také rozjasnenie pleti. Teraz je tu NYX podkladová báza na vyplnenie pórov pod make-up. Minerálne tyčinky, vlastne minerálne make-upové tyčinky a sú to odtiene Porcelán a Light Medium. A posledná vec, z ktorej som odpadla a strašne sa z nej teším, keďže túto vec nie je dostať na Slovensku a sú to takéto farby, krémové farby na telo, na tvár, na body painting a odpadla som z nich proste. Je ich 8 a musím ich už otvoriť a musím s nimi niečo vyskúšať. Ďakujem. A sme úspešne na konci videa, zvládli sme to. Ešte raz by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať všetkým. Vďaka vašim hlasom som postúpila. Čoskoro ideme nahrávať moje tretie video do súťaže NYX Face Awards. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť môj výtvor a že mi opäť budete posielať svoje hlasy. Tak sa majte krásne a vidíme sa pri ďalšom súťažnom videu.